Bieli, potom im zatlieskame a bakalárčikovia sa odoberú úplne dozadu a vy všetci urobíte o krok pred, aby sa vzadu vytvorilo miesto pre bielých bakalárčekov. Čiže toľko, aby boli tak, že by popred nich prešli ešte rytieri. študentskou hymnou Gaudeamus Igitur slávnostne otvárame 7. ročník Prešovskej detskej univerzity. Každý z predchádzajúcich ročníkov bol tematicky jednotne zameraný. Ten tohtoročný sa nesie v znamení histórie. A keďže históriu poznávame aj tým, že v zemi objavujeme jej stopy a dôkazy, heslom tohto ročníka je slovo vykopávka. Na dnešnej slávnostnej imatrikulácii študentov a študentiek Prešovskej detskej univerzity vítam jeho magnificenciu profesora doktora Reného Matloviča, filozofie doktor, rektora Prešovskej univerzity v Prešove. Predstavili si docentku inžinierku Janu Burgerovú, filozofie doktor, dekanku Pedagogickej fakulty Prešovskej univerzity. Dozviete sa veľa zaujímavého, získate nových priateľov. Zároveň dnes dostanete aj druhý doklad, a to imatrikulačný list, ktorým rektor Prešovskej univerzity potvrdí vaše postavenie študenta tejto univerzity. Ďakujem magisterke Adele Mitrovej, filozofie doktorke, hlavnej organizátorke 7. ročníka Prešovskej detskej univerzity za otvorenie tejto imatrikulačnej slávnosti. Peter Haľko, Ema Kleopatra Hatoková, Týmea Humeňanská, Marek Jenčo, Alexandra Kačmariková, Katarína Karnižová, Stanislava Marušová, Lara Babíková, Linda Fecková, Adam Horanič. Milé deti, dovolte, aby som vás v moci mne zverenej tento deň pasoval za bakalárčekov Prešovskej univerzity. Posuňte sa. Dám ich zaradať, modrý. Červení sa pomaličky posúvajte. Ferencová, Elena Gavurová, Dominika Hakulínová, Tamara Mišel Hatoková, Adam Prídavok, Gabriel Roman, Peter Šutran a Šimon Šinský. Milé deti, dovolte, aby som vás v moci mne zverenej pasoval tento deň za študentov bakalárčekov Prešovskej univerzity. Posuňte sa. Konfopalská, Andrej Hudočko, Eduard Kolár, Michála Kopčáková, Enka Liberková, Alexandra Makarová. Milé deti, dovolte, aby som vás pasoval z moci mne zverenej tento deň za študentov Prešovskej univerzity bakalárčekov. Biela skupina. Laura Bernátová, Terézia Blichárová, Michála Ferencová, Pavla Gavurová, Jakub Gera, Barbora Gerová.
Samuel Albrecht, Timea Barnokiová, Lucia Bednárová, Tomáš Čorej, Klára Ďuricová, Mária Kovalčíková, Adam Kurovčák, Laura Močochová, Martin Mormák, Tamara Bončáková, Dianka Radačovská. Ja by som vás moci zverenej v tento deň hlasoval za magisterčekov, študentov Prešovskej univerzity. Viviana Majherová, Martina Pecová, Dalibor Ševčovič, Dalibor Jenčo, Emma Komárová, Miroslava Kravcová, Laura Matúsová, Zuzana Mochňacká, Kolas Vernos. Ofuknúť fronty! Práva doprava na nekrytú stranu, páň! Práve ste sa stali na jeden týždeň študentmi Prešovskej univerzity v Prešove, jej Prešovskej detskej univerzity. To vzdelávanie, ktoré naozaj naša spoločnosť potrebuje, má veľmi starú tradíciu. Najstaršou budovou v meste katedrálou svätého Mikuláša alebo Rákociho palácom, kolegiom a inými budovami. Dôležité, aby sme neopakovali chyby našich predchodcov a aby sme tento svet spravovali čo možno najrozumnejšie. Prekonali všetky prekážky, skúšky, praktické cvičenia, spokojnosti stretnutia pri ďalších ročníkoch a potom verím, že niektorí z vás sa, keď dorastú, rozhodnú študovať aj na riadnom štúdiu Prešovskej univerzity v Prešove. Takže ešte raz príjemný týždeň na Prešovskej univerzite. Ja sa pripájam slovám pána rektora a naozaj vyslovujem svoje úprimné želanie, aby vaše rozhodnutie a rozhodnutie vašich rodičov stráviť týždeň na pedagogickej fakulte na Prešovskej univerzite bolo dobrým rozhodnutím. Ja by som chcela pozdraviť aj svojich kolegov a kolegyne z pedagogickej fakulty, ktoré neúnavne každým rokom, už 7. rok organizujú toto podujatie. A naozaj chcem pozdraviť aj dušu detskej Prešovskej univerzity, pani profesorku Stanislavovú. Želám vám teda nezabudnutelný týždeň s prázdnin a rokov sa stanete naozajstnými študentmi Prešovskej univerzity. Všetko dobré.